Takto vyzerá MacBook, keď na ňom beží Ubuntu. Fičí na ňom vlastne celý hardware, okrem kamery, čo si myslím, že tiež asi nebude problém rozbehať. Bez problémov mi tu išlo telefonovanie cez Skype, sieť sa rozbehla sama, ide cez Wi-Fi. Ja som len prehodil disk z inej stanice, na ktorej bežal Ubuntu desktop. A tento desktop vlastne mal nastavené, myslím, že úplne iné rozlišenie na obraz, aj úplne iný hardware. Ako náhle som to dal do Macu, nebola žiadna konfigurácia, nič sa nedialo, jedine som, čo som urobil, iba som prepol výstup, kam aj zvuk, ale to je všetko, všetky ovládače, drivery, všetko sa zainštalovalo samo. A s tým, že som vyskúšal volať cez Skype, išlo to bez problémov. A druhá vec, YouTube video, vzhľadom na to, že tento Mac nemá podporu pre HD, ale napriek tomu to YouTube video išlo úplne perfektne. Aj na full screen, dokonca v HD. Tu máme napríklad Katie Melua The Flood. Čiže teraz máme 480p. Trošku trvalo, kým sa to prepne. Dáme tam niečo HD. Happy Place. Dáme Quality 720p, 1080, už predsa veľa, ten hardware to nezvládal ani na Macu. A dáme full screen. Ako vidíte, ide krásne, plynule, bez väčších problémov. Neseká to vôbec, netrhá, nádhera. Takže teraz mám dokonca pocit, že to ide lepšie ako na originálnom Macu. Procesor to žerie asi tak na 60%. Takže je to možné, je možné používať Ubuntu v Macu. A výhody, prečo by som to robil? Iba ako experiment. Určite Mac je lepší operačný systém, Mac OS, alebo teda iOS. A je to skôr ako dôkaz, že Ubuntu je ozaj životaschopný, že presúvať ho z hardwareu na hardware nie je žiadny problém. A že je to dobrá alternatíva k Windowsu už v dnešnej dobe.